primátor prijal pedagógov z kalických škôl. Blíži sa 5. celoslovenská výstava vín. Pre skalických hokejistov sa sezóna skončila. Prečo ste si vybrali povolanie učiteľky? Tak predovšetkým preto, že práca učiteľa je práca s ľuďmi. A nie s dospelými ľuďmi, ale s deťmi. A myslím si, že keď človek niečo chce niekoho naučiť a odovzdať svoje vedomosti tým najmenším, ktorí potom to využijú, tak ja si myslím, že v tom spočíva tá krása a preto som si zvolila povolanie učiteľky na celý svoj život. Ja som si to povolanie vôbec nevyberal. Ja som bol hodený na učilište, vtedy na strojárske učilište pri ZVL Skalica ako riaditeľ školy. Bez toho, že by som to vedel ze dňa na deň. Takže ja som si to povolanie nevyberal. Na to už sa poriadne ani nepamätám. Proste práca s deťmi. Ja som pôvodne nešiel za učiteľa. Chodil som na inú školu, na strojarinu do Bratislavy. No ale potom cez prázdniny som bol v jednej škole, známej škole, v Borskom Jure, kúsok od nás, tak zapáčila sa mi práca s deťmi ohromne. Takže som tam ukončil štúdium a prešiel som sem a odtedy ma to nejako zobralo od toho Borského Jura, potom škola a škola tu na Skalici, takže celý život. Pri príležitosti Sviatku učiteľov sa vo veľkej sále Skalického domu kultúry konalo tradičné prijatie primátorov mesta. Pozvaných pedagógov vítali viceprimátor Ľudovít Barát a prednosta mestského úradu Anton Bobrík. Potom sa pedagógom prihovoril primátor Skalice Stanislav Chovanec. V tomto roku sa opäť uskutočnil zápis do pamätnej knihy mesta Skalica pedagógmi, ktorí v školstve odpracovali viac ako 40 rokov. Naplnili tie roky vašej pedagogickej činnosti vaše očakávania? Ja si myslím, že áno, pretože dnes ešte stretávam svojich žiakov, prvých žiakov, ktorí sú pomalinky, už v dôchodkovom veku takisto a zdravia ma a pýtajú sa, ako sa mám a to je pre mňa veľmi, teda veľké ocenenie. Ja keď som tam prišiel z výroby, ja som si nemohol zvyknúť, že učiteľ má nejakú voľnú hodinu, že nie je na pracovisku, ale postupom času som si zvykol a videl som, že aj tá voľná hodina je na niečo dobrá, že si potrebuje ozaj oddychnúť, pretože keď ho tí deti vytočia, tak potrebuje aspoň tú hodinu na to vydýchanie sa a na prípravu na ďalšiu hodinu, aby zase ho tie deti mohli znova vytočiť. Ja som za tú moju prax prešla všetkými ročníkmi od prvej triedy až po deviatu a teda môžem porovnať prácu aj na prvom stupni, na druhom stupni a myslím si, že najťažšia a zároveň aj najkrajšia práca je s prvákmi. A keď vidíte tú radosť v očiach tých detí a hlavne aj u tých maličkých, u tých piatakov, šiestakov, takže to sa nedá jednoducho zaplatiť. V rámci kultúrneho programu sa predstavila žiačka základnej umeleckej školy Skalica Kamila Kozinová. Spomínate si ešte na svojich učiteľov? Podľa mňa byli to pre mňa určite veľké autority. Vysoko som si ich vážil, naučili ma naozaj veci, ktoré som v živote využil. Môj triedny učiteľ bol Jano Fúňák, to, čo ma v chemii naučil, tak na tom som v podstate stával aj na vysokej škole. Ivan Horák, Dušan Horák, pán učiteľ Škríp, ktorý nás učil dejepis, pani učiteľka Kubišová, pani učiteľka Majtánová, stará Méra sa jej hovorilo, tam ja učila matematiku, pani učiteľka Pavelková, slovenčinu, ako pamätám si ich všetkých a musím povedať, že som bol relatívne dobrý žiak. A naozaj, čo som sa naučil, tak to som vždy v podstate aj využil. Myslíte si, že práca učiteľov je dnes dostatočne doceňovaná? Myslím si, že určite nie je dostatočne doceňovaná. Ja si myslím, že naozaj v podstate tá práca by mala byť ocenená daleko viac, ako je priemerná mzda v národnom hospodárstve. Som presvedčený o tom, že to ani nie je práca, že určite je to poslanie. A je to o tom, že aj to je dôkazom toho, by som povedal, že si ich prácu vážime a ja im chcem ešte raz poďakovať a zaželať všetkým učiteľom všetko dobré a samozrejme hlavne vyššie platy. Ja si myslím, že deti sú stále rovnaké, len doba je iná a my sa musíme ako človek, ako tvorca, ozaj najlepšie na zemi, my sa musíme tej dobe ako prispôsobiť. Dvanásteho marca sa na pôde Skalickej radnice stretli členovia klubu starostov a primátorov okresu Skalica. Rokovanie viedol jeho predseda, primátor Skalice Stanislav Chovanec. Hlavne to bola príprava v podstate snemu, združenia miest obcí Záhoria a nominácie delegátov na snem z MOSu, ktorý bude v podstate
v máji. Samozrejme prebieha, stále je tlak na to, aby bola komunálna reforma, aby som to vysvetlil vlastne k tomu, že aby sa zlučovali obce. Ono ten materiál ešte nie je pripravený, to znamená, k tomu sme sa vyjadrovali takisto pre nás, čo bolo dôležité, bolo to, že vlastne sa zúčastnili aj z Úradu práce sociálnych vecí pán riaditeľ a pani Parklová, vlastne jedná sa o to na 50-tíčko vlastne, ako budeme spolupracovať s tým, aby sme vlastne čo najviac ľudí, ktorí sú na úrade práce, zamestnali buď cez menšie obecné služby, cez aktivnáčne práce, alebo vlastne cez poskytovanie dávky hmotnej núdzi. Ako normálne v zásade stretnutie, ale čakajú nás teraz dôležité snemy a ja pevne verím, že sa nám podarí troška odolať tomu tlaku, ktorý štát neustále na samosprávu má, a to sa nám podarí len vtedy, keď budeme jednotní, a Skalický a Senický okres zatiaľ jednotní sme, tak pevne verím, že to bude dobré. Trinásteho marca sa Skalica stala dejiskom rokovania Rady Združenia miest a obcí Záhorie. Jej členovia sa zaoberali hodnotením účasti Združenia na veľtrhu cestovného ruchu Slovakia Tour v Bratislave. K tejto téme sa uzniesli odporúčiť snemu Združenia neschváliť účasť na tomto veľtrhu v roku 2015 a výdavky na propagáciu použiť na prezentáciu na lokálnych podujatiach. Dôležitou témou bola príprava snemu Združenia miest a obcí Záhorie. Prerokovali sa jednotlivé témy k snemu, hovorilo sa o kandidátoch na snem a predovšetkým bol zmenený termín konania na miesto 24. na 25. apríla 2014 v Skalici. Okrem toho sa tiež schválila účasť členov Združenia miest a obcí Záhorie na stretnutí starostov v Tatranskej Lomnici. Trinásteho marca sa na pôde Skalickej radnice stretli členovia predstavenstva fakultnej nemocnice s poliklinikou Skalica akciovej spoločnosti. Také dve nosné témy by som povedal. Jedna vec bolo zhodnotenie hospodárskeho výsledku za rok 2013. Musím konštatovať, že prvýkrát v histórii Skalická nemocnica bola v pozitívnych číslach, to znamená vyprodukovala zisk, to samozrejme je určitá nádej do budúcnosti, že sa nemocnica bude ďalej rozvíjať. Ďalej sa prerokoval výsledok za január, ktorý znova potvrdil ten pozitívny trend, ktorý je január takisto skončil v zisku. No a samozrejme od toho sa odvíja veľmi dôležitá vec, a to je otázka investícií na rok 2014, kde vlastne v podstate sme získali licenciu na 6 rokov v rámci rýchlej zdravotnej pomoci, to znamená, je to kúpa nového automobilu vybaveného špičkovou technológiou, a s tým, že súčasnú RLPčku by sme potom presunuli do Brodského. Samozrejme je tam, v podstate schválili sa takmer všetky požiadavky na dovybavenie prístrojového vybavenia, no a čo určite v podstate je dôležité, to, že sa takisto schválila investičný zámer rekonštrukcie gynekologicko-porodnického pavilónu, ktorý sa otváral ešte v roku 1993. No a síce sme to ešte neschvalovali, ale ešte aj môjim cieľom je to, aby sme rozšírili neurologické oddelenie, to znamená bývalé infekčné, aby sme vlastne zrekonštruovali, aby sme rozšírili neurológiu a vlastne ambulancie, aby išli na prízemie bývalého infekčného pavilónu. Čiže znova je to určite dobrá, pozitívna správa, je vidieť, že tá nemocnica je dobre nastavená a pevne verím v podstate, že budeme vyvíjať aj investície, ktoré robíme, budú vlastne prispievať k zvýšeniu kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti nielen Skaličanom, ale celému regiónu. Skalica sa v dňoch 25. a 26. apríla stane dejiskom jubilejného 5. ročníka celoslovenskej výstavy vín s medzinárodnou účasťou. Takéto veľké podujatie si vyžaduje aj veľkú prípravu. Začala sa už takmer pred rokom, keď sa pripravoval prvý štatút, keď sa pripravovali vlastne materiály záštity, kto bude garantom celej tej výstavy. Teraz sa dostávame už do tej výkonnej fázy. Už v tomto týždni sa začali zberať vzorky. Vzorky vín sa zbierajú vo františkánskom kláštore, vo vinotéke, kde je možné vlastne priniesť 4 fľaše z každého vína, zapísať tieto vzorky. Následne k tomu bude potom spísanie týchto vzoriek. 12. apríla sa uskutoční degustácia všetkých vzoriek, ktoré budú na výstavu prihlásené. A vyvrcholením bude 25. a 26. apríla samotná výstava v františkánskom kláštore.
Vzorky vín je možné na výstavu prihlásiť a predovšetkým priniesť najneskôr do nedele 6. apríla do vínotéky u Františkánov v čase jej prevádzkových hodín. Pri zbere vzoriek, že vlastne pri vyplňovaní prihlášok a vypisovaní nepodliehajú vzorky z tejto našej oblasti poplatkom. Kto vlastne môže byť degustátorom? Kto sa môže prihlásiť? Vzhľadom k tomu, že naozaj sa jedná o celoslovenskú výstavu s medzinárodnou účasťou, tak je našim záujmom, aby minimálne predseda každej komisie bol profesionál, ktorý vlastní štátny certifikát degustátora vín. Preto sme aj na internete povesili prihlášku na degustáciu. Rozposielame ju po všetkých firmách, po všetkých vystavovateľoch, ktorí vlastne zo Slovenska aj zo zahraničia prídu a takouto formou mailom, alebo teda písomne tie prihlášky zbierame naspäť. Samozrejme komisia, aby sme boli radi, keby bola 4 až 5 člená. To znamená, že minimálne 3-4 miesta sú tam potom pre degustátorov, na ktorých tie nároky nebudú také vysoké. Ale predsa len, keďže chceme zachovať, aby tá kvalita toho hodnotenia bola vyššia, než sme zvyknutí, tak minimálne ten človek musí prejsť tým školením degustátorov. Od posledného marcového dňa do 6. apríla sa uskutoční týždeň slovenských knižníc pod spoločným motom Knižnice pre všetkých. Základným cieľom 15. ročníka tohto celoštátneho podujatia je pozitívne zviditeľňovanie knižníc ako kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií. Do projektu sa zapojila aj Skalická mestská knižnica a pripravila pre svojich čitateľov a priaznivcov niekoľko podujatí. Počas celého marca, čo je marec mesiac knihy, k nám chodia skoro každý deň deti na také informačnú výchovu, na také podujatia, ako sú rozprávkové do poludnia a podobne. Chodia sem deti zo základných škôl, materských škôl, zo špeciálnej základnej školy a takisto deti z okolitých obcí. V rámci týždňa slovenských knižníc pripravujeme navyše to, že deťom dáme do oddelenia detskej literatúry spoločenské hry. Takže okrem toho, že si prídu k nám knižku požičať, prečítať, môžu sa aj zahrať tieto hry. Takisto každoročne pripravujeme a nielen teda naša knižnica, ale všetky knižnice alebo väčšina knižnic na Slovensku to, že odpúšťame poplatky. Takže chcem poprosiť ľudí, ktorí už sú v tej upomienkovej zóne, upomienku dostali alebo vedia o tom, že už by mali knižky vrátiť, aby využili aspoň tento týždeň slovenských knižníc k tomu, aby knihy bez nejakého poplatku priniesli do knižnice. No a potom samozrejme ďalej pripravujeme ďalšie podujatia, ako je 3. apríla. Máme takú vernisáž k výstave. Vyzvali sme deti, aby nám namalovali obľúbených hrdinov zo svojich kníh. Do tohto sa zapojilo veľa detí, až nečakane veľa. Dostali sme 90 prác, takže momentálne sa inštaluje výstava z tohto. No a 3. apríla o 16. hodine bude v jezuitskom kostole taká vernisáž, kde programom prispejú jednak deti zo základnej umeleckej školy a jednak deti zo súkromnej základnej školy. 4. apríla celodenné podujatie, taký deň otvorených dverí v knižnici, kedy ľudia môžu prísť sem do knižnice od rána až do 8. do 20. hodiny večer. Môžu si prezrieť knižnicu, môžu sa poinformovať, aké služby tu poskytujeme, aké máme knižky v knižnici. No a potom sa môžu aj bezplatne zapísať. 9. apríla o 17. hodine máme premietanie filmu Vlčie hory. Príde k nám magister Andrej Popovič, ktorý k nám chodí už pravidelne. Potom 16. apríla o 16. hodine bude prednáška pre verejnosť s profesorkou Evou Fordinálovou. Bude mať názov, čo sa v Cyrilo-metodejskom roku ešte nepovedalo. Štvrťfinálová séria najvyššej hokejovej súťaže medzi Skalicou a Banskou Bystricou sa skončila výhrou Baranov 4-2 na zápasy. Favoritom bola Banská Bystrica, ktorá skončila po základnej časti na 3. mieste. Skalickí fanúšikovia však verili, že zlepšená hra v zápasoch pred play-off môže vo vyraďovacích súbojoch priniesť úspech. Nestalo sa. Sezóna 2013-2014 sa pre zelenobielých skončila. V stredu 19. marca prišli Bystričania do Skalice s mečbalom a aj ho premenili. Po nevýraznom výkone domácich, ktorým vyšla akurát prvá 10-minútovka, vyhrali 2-1 a ukončili sériu i pôsobenie Skaličanov v tomto ročníku. V podstate, čo sa týka dnešného zápasu, áno, mali sme v podstate dobrý úvod. Super trošku bol zakriknutý a jednoducho
Myslím, že úvod stretnutia patril nám samozrejme už v podstate v ďalšom priebehu zápasu pre zvýšil pohyb. Sústredil sa na defenzívu a jednoducho veľmi ťažko sa hľadal kľúč od súperovej brány. Bohužiaľ dneska tá šťastie nám nebola naklonená a súper odchádza s víťazstvom. Fanúšikovia určite verili, že rozhodovať sa bude v 7. zápase, ale brány semifinále si otvorili v Skalici hostia. Séria však bola do 5. zápasu vyrovnaná. Musím vyzdvihnúť výkon domáceho tímu. Naši hráči išli v podstate výkonnostne hore, hlavne v poslednej šestine, kde sme dlhodobo si držali. Dá sa povedať vysokú výkonnosť, dokázali sme to pretaviť aj v podstate v úvodných stretnutiach s Banskou Bystricou a posledné dva zápasy boli jednoznačne v rukách súpera a dá sa povedať, zaslúžene postupuje ďalej. Tréner Skaličanov na tlačovej besede zhodnotil aj svoje pôsobenie v Skalici. V podstate prvý raz som vo svojej trénerskej kariére nastúpil do rozbenutého vlaku a jednoducho určitým spôsobom som chcel nejak zmeniť herný prejav, herný štýl a jednoducho nedá sa to v podstate zo dňa na deň. A čo sa týka viac menej, v prebiehu sezóny sme mali dosť vážne problémy v kádri, hlavne čo sa týka bekov, tak podstatný čas sme hrali s veľmi, veľmi mladými neskúsenými obrancami. V prílome rokov sme určitým spôsobom káder doplnili, tak stabilizovali sme zostavy a jednoducho začali sme v podstate nakupávať na tú požadovanú výkonnosť, herný prejav, ktorý bol myslím veľmi, veľmi, dá sa povedať, zaujímavý nielen pre diváku, ale hlavne prinášal efekt. Takže ja musím povedať, že naozaj hráči odviedli kus penzum práce, v podstate našli sme spoločnú reč a dá sa povedať, vyústilo to do sympatického herného prejavu a dá sa povedať poväčšinou aj efektívneho, avšak jednoducho naozaj taká tá výkonnosť sa nedá dlhodobo udržať. Či zostane Andrej Výboh hlavným trénerom Skaličanov, ktorí hráči zostanú v tíme, to všetko sa uvidí v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch. V nasledujúcich dňoch a týždňoch sa bude hodnotiť uplynulá sezóna. Nepochybne sa bude intenzívne rozoberať spolupráca so Slovanom Bratislava a predovšetkým sa bude klub pripravovať na novú sezónu. Vo volejbalovej prípravke začalo v tejto sezóne s tréningom 16 dievčat. Začínali sme vlastne minulý rok v máji. Sme robili po školách takú ponuku deckám, že môžu hrávať volejbal. Samozrejme, volejbal už sa trošku dostal pod kožu deckám, takže prišli. A z našej predprípravky, ktorá už beží tretí rok, lebo štvrtú sezónu, tak sa nám zase preradilo niekoľko detí 8. Tréningy, prípravky začínajú vlastne tým, že deti sa učia chodiť, behať, skákať, získavajú obratnosť, atletické skúsenosti, gymnastické, taká všeobecná príprava telesná a potom do toho všetkého zaraďujeme vlastne už prvky volejbalu s tým, že vedieme im ruku správne, nohy položené na zemi, zo špičiek a tak ďalej. Je to taká zaujímavá vec, ktorú deti baví. Prípravka ešte teda nie je celkom o volejbale, ale o príprave naň. Na ten naozajstný volejbal si dievčatá ešte musia nejaký čas počkať. Tým, čo teraz vedia, sa vedia zabaviť volejbalom asi tým spôsobom, že si prehadzujú loptu. Teraz už si nadhadzujeme, odbijame prstami. Takže začínajú vlastne rozohru v takej trojke, taký mini volejbal trojkový. Tým, že prehodia loptu, spracujú si, nadhodia, odbijajú. Je to také pre nich už veľká zmena, lebo od toho, že nič nevedeli na začiatku v septembri, teraz už odbijajú loptu nad hlavou na 3 dotyky. Prípravka je 8, 9, 10, ale my sa snažíme tam zaradiť deti jeden ročník. To sa nám teda podarilo prvýkrát v takom väčšom množstve. Ročník 2003, niektoré 2004. Dievčatá v prípravke trénujú dvakrát do týždňa po hodine a pol, v útorok a vo štvrtok. Venujú sa tomu decka úplne, že chodia na čas. Robíme
pred tréningom vždy máme taký rituál, že skontrolujeme si zdravotný stav, či majú všetky nohy, ruky, to sa smejú trošku, majú takú zábavu, s toho im robíme. No a potom teda už na vážno ideme do tréningu a decka to berú tak veľmi, veľmi dobre. Som spokojný. Kader prípravky je síce na túto sezónu uzavretý, ale šikovné dievčatá ročníkov 2003 alebo 2004 majú stále dvere otvorené. Určite najbližší výber budeme zase robiť pred koncom školského roku v máji, takže oslovíme zase všetky deti, ktoré vekovo spĺňajú. Samozrejme musia to byť dievčatá, chlapci tí hrajú hokej alebo futbal. Deckám sme urobili aj turnaj, veľmi pekný teraz. Pozvali sme aj dievčatá z Uherského Hradišťa, ale pre nejaké technické problémy s autom, tak nám nedorazili, z čoho boli deti veľmi sklamané, tak hrali medzi sebou, ale vôbec to neubralo na nejakej tej radosti z víťazstva. Dostali medaile, dostali poháre. A ďalší turnaj pre nich chceme pripraviť na konci apríla 26. A pozvať môžeme aj na zápasy skalických volejbalistov všetkých vekových kategórií, ktorí hrajú v telocvični Strednej zdravotníckej školy. Ich súťaže pomaly vrcholia.